Dobrý deň, dovolte mi, aby sme vám predstavili našu rodinu. Voláme sa Pažinovci. Sme taká bežná rodina, ale dostali sme do daru takéhoto špeciálneho chlapčeka, bratčeka a synčeka, ktorý sa volá Miško, má 9 rokov a po tých 9 rokoch by som chcela povedať, že za nič na svete by sme ho nevymenili. Náš Miško náš život zmenil od základov. Ja viem, že to možno znie ako klišé, ale naozaj je to tak. On nám dokáže nadstavovať každodenné hodnoty. My si naozaj dokážeme vážiť úplne maličkosti, ako je napríklad jeho úprimný úsmev, alebo každú radosť, drobučičký pokrok, proste my sa z toho vieme tešiť, jak taký blázni. Náš Mišino je obrovský hrdina a bojovník, presne. Dokonca chodí aj do základnej školy na Opatske a on nevie povedať ani slovo, ale každý jeho spolužiak vie, že toto je Miško Pažin. Neviem, ako je to možné, ale proste každý v tej škole vie, ku komu patrí, kto je jeho mamka a ja to považujem za absolútny zázrak, že proste takéto dieťatko nevinné, bezbranné, proste nestratí sa. Ja si myslím, že tie jeho pokroky sú aj vďaka dobrým ľuďom, ktorí nemyslia len na seba, ale dokážu sa vžiť možno aj do situácie druhých a majú chuť a vôľu pomáhať. A preto za celú našu rodinu by sme sa im chceli veľmi poďakovať.